Akože... Ja! Cowboy! Počúvaj! Tento autista mi nedovolil zjesť na noh, tak teraz jem kinderko. Počúvaj. Dorazili sme, Bikefest Kalnica. My homies dorazili do Kalnice. Ja vás vítam, ja som Cowboy aka Naci. Aďo, ponovo. Viktor, vráť mi môj klobúk. Pojský klobúk. Pozeraj, mám lepší klobúk, ja mám takýto Bikefest klobúk, takéto hrybiky farebné. Tak tu mám naspäť. No, tuto. Híja! Či jak sa to, jak robia cowboyi? To robí Quantifast a nie ten jazdec. Nás pri Bikefest vlogu, bude to úžasné, teraz sme dorazili a bude tu ešte ďalších miliarda klipov z celého víkendu, takže sa máte na čo tešiť! Systém setupnutý, Aďo vylepšil klobúk, pozri sa skôr. Počúvaj, daj mi to. Ja mám môj merch. Tu sú dvaja klobučníkovia, pozerajte. My sme vlastne reprezentátori tohto YouTubeho kanálu. Áno. Áno. Ale tam musím pozerať, ja som však ale teraz sa natoč, pozri sa, aký si krásny. Paráda. Počkaj. Počkaj! Tak, aby dobre lepilo. Jau! Ty Ty... Vagabund! Počkaj! Dobre. Ne. Každopádne, je tu aj Viktor. Viktor ale tu nemá o tom spí tu presne na tejto lúke. Tak, ja vám ukážem, kde spí Burák. Burák spí na tomto super stane. Na ňom sa do rána skotula dole kopcom. Totižto ja mám po 6 rokoch pojazdné enduro. Yes. Čiže... Počkaj, ticho, zatleskame. Potlesk poprosím, áno, potlesk, ďakujem. No, čiže bude pravdepodobne niekoľkokrát v tomto vlogu môj pokrik, jak sa bojím o život a letím do neznáma, čiže máte sa na čo tešiť v tomto vlogu. Ja sa hlavne teším na to, jak toto všetko budem strihať, jak sa tu už 20 minút bijú. Ja budem ďalšie 3 dní po Bikefeste nezvestný. Budem sa pozerať na týchto dvoch degešov tu. Jak kričiate. Budeš si stavať, teda skladať stan tento rok sám, alebo budeš potrebovať urgentnú asistenciu od tretej osoby alebo druhej? Ja dúfam, že nebudem potrebovať urgentnú asistenciu. No totižto 2 roky dozadu na Bikefeste Burák mal pivo a nesadlo mu na žalúdok trošku, ale iba jedno a potom jedno a jedno a potom jedno a jedno a iba jedno pivo mal. A v nedeľu, keď sme sa mali zbierať, tak Burák 3 hodiny spal a ja som 3 hodiny skladal stan od rána. Pozrite sa, už sa vám strihám nálepky, budete môcť vyhrávať, dostávať zadarmo, všetko polepíme. Tak už som aj updateol klobúk, práve ne. Nemali sme čiernu, takže sme nastriekali bielu na čiernu. A teraz my nastriekame na bielu. Čo sa stalo? Jediné, čo som sa bál, keď som išiel, je, že stratím klobúk a to sa stalo. Čo si išiel? Opa, toto si išiel. Opa. Tu je Aďo, Aďo to išiel na endure, lebo... Úplná pohoda, ja neviem čo oni tu pláču, proste úplne pohode, dropik, skočík. Počkaj! No Burák! Burák došiel práve zo stánku, čo to je? Type stánok, type shit. A kúpil si nové gate. Nohavice, aby sme aj my homies mohli spraviť. 50 € za 3 Nenadávaj do paláce. vlogu! Pokračujem o vlogu. Takže za tieto gate pojem crash testovať. Za 100 lajkov tie gate kúpim, crash testnem, trest cashnem. Jaký emergency? Prestaň! Spočaj! Geci šampión. Bude súťaž. V Žiline na pohári toto budú ako riaditka do predstavca. Spraví sa aj adaptér na 35 alebo 31.8 a ktokoľvek na tom zajazdí celé kolo na pohári, tak dostane tričko zadarmo. A pozraj aj zadok. Natáčam ti aj zadok. Pozeráme slopestav kvalifikácia, tu jeden prichádza.
Barspin. 3-6. Dajte mi sa spustiť, chlapci. Čo ideš, Aďo? Keď ide trojka. Čo povieš? Dajte mi sa spustiť, ja to idem trojknúť, však to vyzerá ako pre deti, také jednoduché. To je taký skoro zjazd, ako mám. Prvý tréning na trailsoch, tu budeme jazdiť v nedeľu slovenský pohár vo freestyle a akurát prichádza Samko, ideme pozrieť kurz. Prvý hip, druhý hip. Druhý kicker a flyout. O! Flipík. Nice, až na zem. Skoro som vyzul. Kamo, dúfam na tej GoPročke počuť, ak som kričal mama. Ale triky celkom fajn akože. Na to, že som 3/4 roka zase nedržal bicykel. Aďo, páčia sa ti skoky? Pravda. Super. Pravda? Musel som poprosiť maminku o pomoc, aby som nepadol na zem. Ale... Jak sa voláš? Maxo. Čau, Maxo. Ale to nemôžeš takto osobné informácie zverejňovať všetky. Ja GDPR. Jo, už mám, aha. Som mu dal. Aj tu. Aha. Ahojte ľudia, dneska vás zdravím. homies? Mám to, my homies. Šikovný si Tu je chlapec. fajnovo. Aj tu, počkaj, ešte niekde. No tak už není. Tak není, ja ti dám. Daj mi. Díky bro, už ju mám a rovno si ju nalepím. Tutoriál na inštaláciu nálepky hocikam na Takže bicykel. musíte že nejak odlepiť, to je najťažšia vec. Zoberete odlepenú časť takto a dáte si rušeky, kde chcete na bicykel, ja si dám fajn. Čo si spravil? Taký transfer, že to... Počkaj, my sa pozrieme, aký transfer. Je to vidieť? Kamo, z jedného kikra do druhého, ty si tam umrel. Ja som kámo preletel cez listy a tam, že nie, ja som takto kámo. Aďo, ako si strávili? Kámo, ja som tam videl iba ten bicykel, ak proste To je vyletel. backstreak, to pôjde na backstreak a pôjde to backflipom. Že, Aďo? Uj. Čaute ľudia. Aďo dal flip triple bar, tak sa rozhodol, že ide na dirťak. Ideme sa opýtať, či aj na tom pôjde triple bar. Aj na tomto pôjdeš flip triple bar? Haha, to nie. Prečo nie? Beka mi stačil. Tak aspoň jeden. No veď, Aďo pôjde na BMX-ke. ja poviem oné. Prichádza Adrián Vetrík. Kráv. Takže ideme na výpov. Ideme pozerať, ako jazdí Viktor Vadovič a Gecin. Výpov contest. Medzi tým idem ja dať drop. Hop, húha! Budeme mít vybraných dva. A máme tady první crash. Ten už dokonce je nominovaný do prolítává pták vohnívák,
týpek tady na BMXu Breakless, tak to je hodně solidní. Obežný systém prachu. Tu máš nálepku. Tak dámy a pánové, 4 Vipov Contest, já si myslím, že opět jsme předčili ten loňský rok. Takže dámy a pánové, Celú cestu za všetkými som išiel, že... Ďakujem. Vajdo postupil! Bíral promo. Bitka autistov. V contest. Brutálny, bolo prachu, že iba že áno a mám defekt. Posledný Super. hit skončil tak, že som dal VIP a tak aj ostal. Tak si aj ostal, dobre. Takto som dopadol a koleso spravilo, že bum a nebolo. Čo na to povieš? Nepoznám ich. Nepoznáš ich. Sa k tebe priznávaš. Neviem, kto to je. V živote prvý raz ich vidím. Hlavne toho v tej tvrdovej bunde. Čo dvíha samka.